Takže vítajte u nového videa. Mým je Epic a Mandalorian 2. séria je konečne tu. Práve dnes ráno sme sa dočkali skoro hodinovej úvodnej epizódy do tejto série, ktorá má názov Marshal a je označená ako 9. kapitola. Samozrejme budú tu spoilery, pretože tu razoberiem celú túto epizódu a vysvetlím jej tajemstva, takže ak ste túto epizódu nevideli, okamžite choďte preč, pozrite si epizódu a vráte sa, pretože ja hneď teraz začínam so spoilermi. V tomto videu vám poviem, kto je Cobb Vent, ktorý nosil zbroj Boba Fetta a tiež vám poviem, ako to, že je Boba Fett naživé a veľa ďalšieho. Ale predtým nezačneme určite dať like na toto video, po prípade odberaj zvonšek, aby vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, pretože každý piatok rozoberiem novú epizódu Mandaloriana, takže sa máte na čo tešiť. No a my môžeme začať. Epizóda začína na neznámej lokácii, kde Mandalorian hľadá postavu menom Gor. Kráča po ulici spoločne s Baby Hodom a môžeme tam vidieť zaujímavé grafity na stenách a pripomínajú mi práve tie, ktoré robila Mandalorianka Sabine Vren. Gora nájde na mieste, kde v ringu bojujú dvaja Gamoreani s Vibrosekerami. Gamoreanov túto rasu si môžete pamätať ako tých, čo strážili Jabov palác na Tatooine. Mando od neho chce informácie o tom, kde nájde ďalších Mandalorianov, lenže Gor mu nič nepovie zadarmo a chce od neho jeho Beskarové brnenie. To samozrejme nepôjde, pretože Mando mu brnenie len tak nedá a bezkar má po veľkej očiste veľkú hodnotu a tak ho Gor chce získať a z jeho mužmi na Manda vyťahnú blástre. Lenže Mando ich samozrejme prekvapí jeho malými raketkami a začne s nimi bojovať. Je zaujímavé to, že tu vidíme aj zabrakov, ktoré vyzerajú ako práve tí, ktorí boli z Datomirov a z Datomirov bola jeden zabrak, ktorý sa volá Mol, ktorého určite poznáte. Ale Mando si s nimi poradí a chytí Gora. Ten nechce zomrieť a povie mu, že Mandaloriana nájde na planete Tatooine. Mando na Tatooine už bol minulú sériu a žiadneho Mandaloriana tam nenašiel. Lenže Gormo povie presné miesto, kde sa nachádza a to Mando tam tak ide, ale Gora necháva na pospa s miestným zvieratám. Keď pristane na Tatooine, tak sa stretne s postavou z prvej série a to Peli a Mando dovolí droidom pozrieť sa na jeho loď, čo je veľká zmena oproti prvej sérii no ale Mospelgo není na skoro žiadnych mapách, ale Peli mu pomôže. Ukáže mu mapu cez droida, ktorý pripomína veľmi droida RPD-4, ktorý sa Jovom pokazal v epizóde 4 a objavil sa aj v prvej sérii Mandaloriana. Mando si vezme speeder, ktorý používal v prvej sérii a ide nájsť toto mesto. Samozrejme ho nájde a s Baby Odom idú do miestnej kantíny. Tam sa pýta, kde nájde Mandaloriana, no a ten Mandalorian prejde do kantíny. Barman mu povie, že toto je šerif mesta a Mando sa tomu veľmi diví. No a v dverách vidíme tohto Mandaloriana, aj keď to není Mandalorian. Má brnenie presne ako Boba Fett a je to jeho brnenie, lenže Boba Fett ho nenosí. Nosí ho šerif Tatooine Cobb Vent, ktorého si zahral Timothy Olyphant. Táto postava není nová, už o nej vieme dlho z knižie série Aftermath a o ňom sme sa tam dozvedeli a zistili sme, že od Javo získal to brnenie Boba Fetta a už bolo rozleptané od Sarlaka. Cobb si toto brnenie od nich kúpil a ochráňoval mesto Mospelgo. Určite môžeme ho prebeh zhrnúť v nejakom ďalšom videu. No a samozrejme keď si dá dole helmu, Din Djarin vie že to není pravý Mandalorian pretože Mandaloriani si nedávajú dole helmy. No a Din Djarin chce aby si dal dole brnenie a dal ho jemu a tak si dajú kvôli tomu klasický westernový súboj. A v tom ich vyruší Krajický drak. Krajický drak je veľký mesožravý plás, ktorej pochádza samozrejme statuínu. Čo je na nich zaujímavé je to, že v ich boli vzácne perly a kvôli tomu ich lovili. V tejto epizóde Taskeni dokonca našli takúto jednu perlu. V legendách s týmto drakom bojoval aj napríklad Django Fett, ktorého poznáme z epizódy 2. Cobb Vent uzavrie s Mandom dohodu. Mando mu pomôže zabiť kreckého draka a on mu dá za to brenenie. Keď idú na preskum na speedroch, tak to dokonca vyzerá tak, že Cobb Vent jazdí na Anakinovom speedri, ale tým si nie sme veľmi istí. Neskôr sa k nim predajú taskeni, ktoré draka tiež sú zabiť a musia sa tak spojiť s obyvateľmi mesta, aj cez to, že sa medzi sebou nemajú radi, pretože medzi sebou bojovali a tak sa musia spojiť pre ich vlastné dobro. No ale ich pasce na draka nevídu a Coven spoločne s Dinjarinom musia použiť jetpacky a idú po drakovi. Toto je veľmi epický moment a vôbec som nečakal, že niečo také uvidíme hneď v prvej epizóde, no ale aj tak nevedia ako ho zabiť a za pochodu Dinjarin vymyslí rýchly plán. Nechajú bomby na bante a nechajú ju zožrať drakom a odpaliajú vnútri draka, no ale toto sa skomplikuje a Dina tiež zhltne, lenže Din vyletí von z neho a odpalí nálože, no a toto tak zabije draka. A samozrejme každý to tam oslavuje a Din pomohol Cobventovi a dostane za to brenenie Boba Fetta. Cobb povie, že on ho tak nepoškodil a samozrejme vieme, že ho poškodil Sarlacc. Mando s Baby Odom odchádzajú, ale na konci máme veľké prekvapenie a to skutočného Boba Feta. Hra jeho Temuera Morrison, ktorý hral Janga Fetta v epizóde 2 Klonovaný útočia a popravde toto som fakt nečakal. Boba Fett vyzerá na štvane, že nemá jeho brenenie a výbavu a som zvedavý na to, kedy ho ešte uvidíme. Možno si Din Djarina nájde, aby získal nazpäť jeho brnenie a zaujíma ma, či bude priateľský alebo nie. Boba Fett vďaka jeho vybaveniu mohol prežiť pádu Sarlaka, pretože Jetpack mal síce poškodený, ale mohol ho nejako spojazniť. Tiež ani nehovorím o tom, že má rôzne ďalšie zbranie a mohol sa tak ľahko dostať zo Sarlaka. Lenže nevieme ako prešiel obrnenie, možno bol nejako omračený a ukradli ho Javovia, alebo bolo obrnenie rozleptané a tak si ho dal dole. Na odpovede si musíme počkať na ďalšie epizódy Mandaloriana. Na odpovede si musíme počkať na ďalšie epizódy Mandaloriana. Teraz vám poviem moje dojmy. Podľa mňa je to výborná otváracia epizóda pre túto sériu a takisto ako v minulej sérii je to super. Ukazuje sa nám tam veľa vecí, o ktorých sme už špekulovali, dokonca o Cobventovi som špekuloval aj ja v minulých videách a som rád, že sa to splnilo, pretože to krásne prepája kanon, keďže Cobvent je postava z knih a počul som práve úniky o tom, že ho bude hrať Timothy Olyphant a nešakal som, že to bude pravda. Možno aj tie úniky s Asokou a Bulkatán môžu byť pravda, ale nechajme sa prekvapiť. Cobb je podľa mňa fajn postava a som rád, že ukázali, ako Boba Fettové brnenie získal, pretože nie každý fanúšik Star Wars číta knihy a tak je dobré, že tam dali takúto malú rekapituláciu. Cobb som z začiatku nemusel, ale ku koncu som si povedal, že to v pohode je typek a rád ho ešte uvidím neskôr v Mandalorianovi. Epizóde dávam 9 z 10, ako otváracia epizóda je výborná, presne ako tá minula, kde bola nejaká akcia na začiatku a build up do ďalšej väčšej akcie, kde sa s niekým Din Djarin spojil. V prvej sérii sa teda spojil s IG-11 a bojovali s pirátmi a v druhej sérii sa spojil práve s Cobb Ventom a bojovali s kreckým drakom. Cobb Venci si sa není Mandalorian, ale vidieť ho bojovať po boku Din je niečo super a snad sa Mando ešte s nejakými Mandalorianmi spojí. Taktiež vidíme aj Taskenov v inom svetle, zatiaľ čo vo filmoch sú zlí a bojujú s hlavnými postavami a zabili dokonca v epizóde 2 aj Anakinovú mamu, kvôli čomu Anakin zabil všetkých Taskenov z dediny, ale v Mandových vidíme v lepšom svetle, pretože tam spolupracujú, aby mohli zabiť kreckého deraka a v prvej sérii s Mandom dokonca obchodovali takže nie sú možno až takí zlí. A tiež krajský drag je oproti legendám pekne pozmenený a za mňa to není žiaden veľký problém. Není niečo, že by Mando mal zabiť sám. Je to fakt veľká rozba, kvôli ktorej sa musí spojiť skupina ľudí. No a ešte niečo k dlžke týchto epizód. 53 minút je fakt super čas na epizódu, pretože počas epizódy nemusí byť hneď všetko úplne hnané dopredu, ale je tam aj nejaký čas na kľudné scény. A tak prvá epizóda prvej série Mandalorianami prešla dosť urýchlená a mal len nejakú pol hodinu, ale predpokladám, že ďalšie epizódy Manda v tejto sérii budú už kratšie. Samozrejme, epizodára je aj na nostalgiu, pretože Tatooine, Taskeny, Boba Fett, to sú všetko ikonické veci pre Star Wars, ale funguje to. Nie je to nejako na silu pretlačený fanservice. A efekty, či zvukové alebo vizuálne sú na vysokej úrovni a na seriál je to fakt dobré, vyzerá to ako film. No ja mám teraz obrovský hype na ďalšie epizódy a som rád, že v traileri na mne prezradili toho veľa, a väčšinou keď prezradia nejaké veci, tak ten finálny produkt nie je až taký dobrý, ale na trailery na Mandaloriana nič také neprezradili a tak som bol každú chvíľu ničím prekvapený. Samozrejme musím spomenúť aj Baby odu, ktorý sa v tejto epizóde samozrejme objavil, mal nejaké cute momenty, ale nepoužil vôbec silu, za čo som aj rád, pretože nevyťahol postavy s problémov, ale postavy si museli poradiť bez sily. No každopádne toto bude všetko pre tento rozbor a dojmy z tejto epizódy. Dajte mi vedieť, ako sa vám páčila táto epizóda a keby ste jej dali hodnotenie. Ak ma stále neodoberáte, tak to napravte, dajte odber aj zvonček, aby vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, pretože každý piatok rozoberám novú epizódu Mandaloriana a k tomu budem vydávať aj sprevodné videá, nech vám nič neunikne. Ak by ste chceli, tak ako som hovoril, môžem pokrieť príbeh Cobb Venta z tejto epizódy, pretože vieme niečo o ňom aj z knižiek, ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like a ak nie, napíšte čo by som mohol zlepšiť, po prepade môžete dať odber a uvidíme sa na budúce a nech vás prádza sila.